OK. Úplne sa odviazal, zahodil zábrany, zabudol, že sa tam natáča a išiel si. To trafila úplne. No čau. My sister, jako? Ježiš, mrzí ma, že Lucy Y vypadla. To už tam máme našu švédsku postavičku výbornú, že? No. No dobrý deň. Dobrý deň, aká si pekne oblečená. Aj ty, dneska sme sa nejak zladili, akože ani to nebolo v pláne. No, podľa mňa sme dobrý outfit zvládli. No čo, teším sa na 9. epizódu. Áno, pretože to vyzerá také zaujímavé. Oni niekde v ukážkach som videla, že idú desi vonku na nejaké rande šamanské. Ja sa strašne teším. No nič, poďme na to, som zvedavý, že čo tam bude, aké novinky. Áno, poďme na to. Zapínaj. Zapínam. Niečo ostré. Nož zoberám asi. Ja tu nemám nič také obranné. Tak musíš aspoň sa trošku ohnať, že čo je, zales. Ja si neviem predstaviť, vieš, že by na ňu tiger vyskočil. Zales, čo je, zales. Tak môžu slavný župan také vezmu, to mi nezabíne. Nebe veľa potreba. Ale tak zase vezmi si, že čo, ak tam budú naozaj stanovať teraz. Čak OK, ale nebudeš spať župane. Jako ty si vieš divočne presne, že sa župan. Ešte sa zmrala fén náhodu. Zo sebou. O, tu nie sú zástrčky. Nie sú. Radko, dojdeš elektrínu. Radko, mačko. Radko, mačko, ide ho. Predlžovačko, opa, nej problém. Radkovi to úžasne svedčí, Radko vyzerá veľmi dobre. Táto Jennifer je z neho taká očarená. Ona je z neho hotová. Radko. Akože je to krásne, no. Jenny totálne zamilovaná, podľa mňa. Ona je prvá, som hodila okolo krku, vieš, úplne, že spíšimaj aktivitu, že vždy je prvá. Veľmi čo je zaujímavé teraz, kam smeruje Nikoleta. A ja vám to dopravím, choďte sa pozrieť. Takže super, podľa ma luxus, napríklad to máš na Survivory. Tam sa musíš zariadiť, že niekde proste. To vážne. No jasné, takže toto je ešte luxus pre baby. No tak to si robíš srandu, tak to by som držala až do druhého dňa radšej, no, to ja by som si rozmyslela. Krávičku, určite. Oni na sebe, keď vidia ten záchod, tak sú úplne zrozené. Ale ja nechcú to ukázať pred Radkom, ešte ako robí, ježiš, neviem, čo to bude super. Ale proste úplne podľa mňa hlave majú, že ježiš, ja sa zabijem, že proste ako toto mohol urobiť, že takéto rande. Ako šaty nie, ja si myslím, že celkovo tá situácia, že to bolo počas toho terminália celkovo, to bolo celkom také extrémne spraviť niečo také pred každým. A také možno trošku neúctivé. Presne tak, lepšie by som to nepovedala. Ako to počala by teraz na Julinom mieste, tak sa zabijem. No. A ona ešte zbalená, vieš, ona v peku zbalený, opäť ten župan už si pripravovala, ako si ho znovu oblečie. A teraz iba tak rozmýšľa nad tým, že teda budem spať. Tričku som si nezobrala, tak neviem. Tak zase ako podľa mňa teraz Rádko trošku možno, že tak vytriezvel z toho celého. Tak samozrejme, že nemá teraz na sebe to negliže. Takže si myslím, že tá hlava funguje niekde inde, ako tam dole. Daj mi bočku. No dobré. Toto je, počkaj, toto mi to prípada, aké som išiel do školy a už som proste... A už presne, že už si išiel, cítil si, že proste vidieš, že bola tam tá mamina a došla za tebou, že ešte daj mi pusu ešte na rozlučku a ty si došiel s tým batúškom, že... Dal si to pusu a už si nechcel, lebo mami, vieš, tam boli kamaráde. Tak. Ale to je krásne. Ale však dobre, ale zase ako... Pane Bože, to nemôžeš porovnávať. Ale zase ale môžeš. Nemôžeš, ale maminke môžeš. Sa dáva pusu stále. Dobre, ale už keď máš 16, už tak, že tá pusa už asi možno... Nie, ja keď budem mať syna, tak si s ním budem dávať pusu, dokým budem dobre. Na svete. Ja ho potom zavolám a pýtam sa, ak sa cíti. Môžeme ísť. Radko jak Tarzan. On sa normálne prispôsobil tej krajine. Ináš Tarzan a Jane, Jennifer. Ale Jennifer vyzerá úplne jak Jane. Úplne. Ja odpadnem. Inak teraz by som prijala taký off-track vody. Pozri. Wow. Ona to poskytáva, Jennifer. Jak to tak mohlo ísť vôbec? To je nejaká zvláštna trajektória. Ona si to pýta, ona to priťahuje. Ten strek, že? Vesmír. Daj mi strek. Jennifer obstriekal do očí. Tento tam strieka na všetky strany. Rádka si to už skúša. Nech sa ti páči.
To by sa asi mama nie. Jo, Zimom Reoky, to je krásne. Bože, to je ešte aj mi sa chce plakať. Krásne. Happy birthday, milá Stanka. Happy birthday to you. Jak sa do toho spevacky vložili. Happy birthday to you, Jennifer. Happy. Jennifer is singer, ja, du. Že vieš, že následní si prsty a to si celá, ty si zákerná, zabudená. Že bože, to je tak falošné, že mi z toho doplaču. Ty falošná? Si falošná? Si zákerná. Na stanku. Sa bojím. Elané! Ale toto sú proste v Bratislave večer v piatok ľudia bežní. Bežní takto vyzerajú a takto sa správajú, takže... Frederika! Ale pozri! Ale... A na vníma ešte Niky, ako on išlo okolo, aj keby išlo do hudby, že... Pozeraj! Toto je úžasné. Ty, kokšie, toto je dobre myslené a Frederika je fantastická s tým pohľadom. Ale jak to ešte sedí, Ferdi takto. Ferdi sa vyrazil podľa mňa. Dých, zrak, všetko. Za minulým nespokojným životom si urobila hrubú čiaru a rozhodla sa ísť odhodlane za svojím cieľom. Kráčaj so stýčenou hlavou a ak vydržíš, dosiahneš, po čom túžiš. Že mám zimom riavky. Ja sa skôr na to pozerám, že to sú také, to každému povie a každý ti povie, prežila som. Vôbec mne tiež vyštili z ruky. Akože však aj mne, ja som stávala pred dužou čistiť čakry, halo zase. Ale, no veď uvidíme, čo povie ďalším babám ešte. Vaše osudy sa na chvíľu pretli, ale toto súznenie je len klam a ilúzia. Bude to ďalší most, ktorý zhorí do tla. Wow. Wow, ja mám zimom riavky z toho normálne. Zrazu. Zrazu, že? Už som to odsúdila najprv, ale áno. Teraz normálne. Ježiš, milujem. Ty kokos. Kokos, aké drsné že? Teraz začali, že? Ja úplne zimom riavky z toho. On normálne si to vyberal podľa mňa tak, že od tých najlepších a končí pri tých najhorších. Pozri, aké mám zimom riavky. Ja toto som z tohto úplne... Nie všetko je v živote tak, ako vyzerá. Medzi tými dievčatami je tvoja budúca partnerka. Nájsť ju však znamená nehľadať očami, ale rozumom a zároveň srdcom. Proste buď šaman je šaman, alebo si napozeral všetky časti a je v prehľade, vieš teraz. Presne, že toto všetko ti povie šaman, keď si v noci v džungli, v prírode, proste úplne, že taká ešte atmosféra je tam. A ty vlastne nemáš čo nerobiť, len na tým rozmýšľať a teraz si tam s tými všetkými, že proste nemôžeš ani sa ísť zavrieť do izby na vile, hej, že sama. Ani na telefón, lebo však vieš, nemáš telefón. Wow, to bola akože veľmi inteligentná myšlienka, čo som práve povedala. Aby si si neublížil, vieš, nie je to easy. Ani pre mňa, ani pre teba, ani pre nikoho, podľa mňa. Ježiši, toto nie je zase! Proste, jazykové to, ale proste... Môže... Jennifer, daj mi buďku, či čo? Bočku, Jennifer, bočku. Daj mi bočku. A Frederika príde, ja daj Frederika, ten olive. Kámo, tá, to je, že... Ako je to milé, zlaté, super, teším sa z vás, len mi to príde, že nestačí to na životnú lásku. Ona ho už preťahuje pohľadom, to proste tam. Fakt, tá chymia je tam strašne silná a to normálne vidíš, ako... To už, on je nahý. To je mali také... sa proste porozprávať. Áno, a miesto, to je proste, áno. Presne to potvrdzuje moju myšlienku. Áno. Že mali sa akože hĺbšie do toho... Vnútra. Tak. Áno, ale nie doslova. No, my sme všetci stáli pri stole a Fergie prišla, že ona to proste hneď povedala, že sa boskávali. A ja, že čo? Zrazu, ale chápeš, keď sa s ním prvýkrát boskávala, tak ona to rozprávať nebude. Ani nič, že to tajila a teraz zrazu nemá problém povedať, že... Ale zase, no ale povedal, že sa boskávali, nie, že ona ho poboskala, lebo ona ho poboskala, ano, on by neinicioval ten bosk. Ale ani prvýkrát on, no akože potom jeho opätovala zápätie, ale... chápem, že teraz tie baby sú z toho, že kokos, my tu sedíme všetky, nie, a teraz ty sa tu boskávaš, no ale... Ale tom, tak aj Jennifer mu dala bočtek.
Bočku? Bočku. Toto asi rozbúri trošičku vody. No už sme v takom bode, že už to nie je len tak. Tak. Už tam pretekajú nejaké tie slinky, navyše si myslím, babám pri stole. Stanka bola s Radkom v stane. Snažil sa jej to asi nejako vysvetliť. Akože nepočujeme jej. Haló? Prečo tam nedali mikrofóny? Čo si tam šuškajú? No podľa mňa Radka zamrzelo, keď videl, že Stanka zmizla. A že má fakty na rodininy a urobili to, že... No si to neuvedomil, vieš, že podľa mňa, že tuto mu tam sa vložil nejaký random jazyk do úst. Páči sa mi, že mu dala Stanka konečne tak prvýkrát najavo, že jej niečo vadí. No. Že nie len taká, že... To je asi inak jediná z nich. Áno, teraz prvýkrát v živote fakt mu dala najavo, že proste nepáči sa mi to. Dajme tomu, že niečomu verím, ale niečomu neverím. A ja si ho nejdem zastávať, ja fakt to mal u mňa chlapec nahnuté teraz. Ja si myslím, že on je tam nejak vysvetloval, že vlastne tú pusu nechcel a že hneď som utiekol preč a že proste ani ten jazyk nedával vlastne sám, ale musel ho vystrčiť sám, vieš. Strašne sa ma to dotklo, pretože mi to prišlo, že on ako keby odo mňa nechcel nejakú tú pusu, pretože som si všimla, že mne asi tak najmenej venuje také tie dotyky. Jennifer sa urazila, by už mu dala jeden bočtek, čo sa tam chce s ním vykusovať v kuse. No jasné. Uha, toto je akože jedna sa zduje, druhá sa zduje, tretia ti dá pusu, ktorú vlastne nechceš. Ty kokos. Štvrtá je zdutá ešte zo ceremoniálu, že si dala pyžamo. Piatá je zdutá za to, čo si jej povedal. Ja sa pozrel ešte, že dali bože, keď sa pozrel na seba, že nikto nás nevidel. Akože snažil sa mi spraviť asi striptease, alebo ja neviem čo. A ja, že ty kokos, že okej. To je akože, to som sme šimačne nespravil žiadnej babe, že by som mu zakryl stričkom. Akože prepáč, ale Radko sa konečne odviazal. Prišlo to až v 9. epizóde, ale podľa mňa tu úplne sa odviazal, zahodil zábrany, zabudol, že sa tam natáča a išiel si. To trafila úplne. Jak musím povedať, že Fergy má legendárne najlepšie... Reakcie mimické na tie situácie, áno, že? Toto je zlato. Áno. Trošku tam vystrajal cirkusík, ale v tom akože nie v zlom, že neprehnal to, ale bol už taký roztopašný, no. On je podľa mňa strašne rozbitý chudák. Mám taký pocit, že... Ale zase, aby som sa ho zastala, ja by som sa na jeho mieste tiež asi opila, pretože to bola vyhrotená situácia. Akože bola, tam každú chvíľku boli iné emócie a zvládol to vlastne tak, že si dal každú na brucho a bolo to v pohode. Vo finále. Keď nevieš čo, tak dáš ju na brucho. Tak poviem jesť. Ja idem jesť. No. A ja inak asi. Ja ho nečakám, bo to nemá obdobu. Uh-huh. Nemá obdobu, aby sme takto vyčkávali chlapa jedného. Prepaď. Chudák chlap sa raz v živote opije tam pri ní a hneď hej, no. Zhejtovaný. Tuto ja ho nebudem čakať, ja idem bez neho. To odratáva dosto. No. Ale Lara, v pohode, pozri sa. Tak ale Lara to berieš s nadhľadom, vieš, ona si povie, že tak vedia, ja som sa opila. No. Sme v tom baja. Na to, že je najmladšia, tak pekný prístup. Inak toto každú ženu na sere, keď ťa zavolá, to úplne, že viem, že zavolajú ťa jesť a ty vlastne neprídeš na to, že nachystajú ti raňajky. Chcú, aby si, je to tak, že chcú, aby si prišiel k stolu a ty vlastne nedojdeš. Ty máš akože šepeň, to je úplne najviac, čo bude nasrať ženu, podľa mňa. Áno, súhlasím. Ja keď robím môjmu frajerovi raňajky, ja ich vždycky pripravím jemu najskôr a potom až sebe. Nech keď proste prídem už ja, tak už nech tam sedí, lebo viem, že mu to vždycky trvá. A ja takto sedím a pozerám sa na obidve raňajky a čakám, kým on príde a sadne si. A toto sú naše večné ranné hádky, že nezje hneď, čo som mu navarila. Hovorím, no. Je to tak. Vyzeral dobre, akože aj napriek tomu, keď sme mali večer, tak vyzeral vážne veľmi dobre. Láska je slepá. Tako, treba si priznať, že nevyzerá dobre, áno? Tuto Radko proste nevyzerá dobre a keď na toto povieš, že vyzerá dobre, tak tam asi niekde je problém. No. Lebo tuto proste je rozbitý, to si priznajme. No. Radko, keď tam príde ty kokso, s kýblom na hlave. S kýblom, tak Jennifer bude... Radko bol dneska prenadherný, Radko bol top. Radko, akože ja som z neho hotová. Ako tomu zabrániš? Že sa odťahneš, alebo povieš, že sorry. Čo si im povedal? Keď to nečakáš, to si sa tam ježiš, teba to zaskočilo, môj zlatý. Tadovi ho ide
odpadnem, bomby! Vidíš to? Ja odpadnem. Dostáva sa pod tlak. To, že ja sa pri ňom smejem a že sa s ním bavím, neznamená, že to je proste zabudnuté. Ja si všetko zapisujem, ale že všetko. Stanka, počuj, to čo je v tých knihách všetkých, čo si priniesla? To ja som si všetko zapísala. V druhej sérii sa pozrel úplne inak ako v prvej na mňa. To ja mám zapísané. Vieš, že proste dobre, že možno Fergie nedala takú návod, že proste ju to mrzí, ale všetky sme si všimli, že ju to mrzí a on sám si to všimol. Určite aj ju to mrzelo, samozrejme. Potom, že vieš, že možno aj Fergie mohla ísť dneska na rande. No chudátko Fergie, jej sa to možno dotklo. 7 litrov slíny si mu dala, ale možno, že sa jej to dotklo. Kto vie, no kto vie, čo ona. Len mi to bolo 2 týždne dozadu. Svíňa jedna! Ona mu dala pusu! Proste bolo by to tak, to by to bolo. Ja by som sa postarala o to, aby si ma proste nevidel už ani na fotke. Toto, čo si spravila. Wow. Takže tomu dala dobrú sódu. No strašnú, toto ja som od nej nečakala absolútne. To je akože keď piješ neperlivú a sieš jemne a ona ti dá extra perlivú. To vôbec tak nefungovalo. Že chodíš na rande s 6, 7, 8 chlapmi naraz. No ja určite nie, ale vy chlapi neviem. No presne. Vy chlapi neviem. Ale to sú vyťahnuté veci zo zákulisní, to nerobíš to vôbec v realite. No a tvoj príbeh, ako si išiel na rande a boli tam dve čajky naraz? To som si len pomenul dny. O tom to hovorím. A Stanka tiež. Aj, ty to pamätáš, dobre. Pokračujeme. U nás proste bol tak retrospektne, že som sa pozrel na tých pár dní dozadu a proste zamyslel sa možno sám na sebu, porozmýšľal, že chcel by som sa aj možno aj ospravedlniť, možno nebolo všetko tak, ako malo byť. Po mne on sám na sebe je strašne kritický a akože to je dobrá vlastnosť, že si vie tak vyhodnotiť situácie, čo ako sa on choval, správal, možno ktorej čo povedal. Fakt, že táto vlastnosť sa mi na ňom páči, ako vie všetko proste vyhodnotiť a komunikovať s tými babami. Radko, nalejme ti sa pohárik, no. Ona mu jaké pohľady dáva. Videl si to? To je toto. A teda sa pozrie na Stanku, že no čo mám robiť, žena moja? Povedz mi. Inak úplne, no? Že ako v starom manželstve, no? Vieš, keď si 40 rokov spolu aj presne, iba, že... A tá žena na ňa kúka, že bože, tento dege, že no, zas sa tu mi ožere, čo no, si mám hlava večer robí. A teraz rozhodne sa, dá no? Si, nedá si? To je prosiečko. Neviem, to asi nie. Radko sa tak podíval na Stanku a Stanka. Takže Radko si skladničku nedal. No. Neviem, asi teda nie. A už je pod papučou. No. Ona ho úplne zmotala, čo ti hrabe. Toto je geniálne. Toto je sila, toto fakt som nečakal, že toto takto... Toto je geniálne. Vlastne akože má ho v hrsti. Ale zase podľa mňa on potrebuje mať nad sebou takú ženu, ktorá ho aj bude troška korigovať. A bude mať takú tú pevnú ruku, vieš, nad ním, že... Môže byť. To tak, preto možno aj zjaždať v tej Stanke. No ale veľa aj takých, čo proste si to nedovolí, vieš. Asi by sme mali začať. Dávam 100 euro, že dá prvú rýžu Stanke. Myslíš? Mm-hmm. Tak poviem o 100 euro ťažšie. Julie? Dávaj, plač. Neboj sa, hneď ti pošlo na účet. Tak to som nečakal. Ja som vedela, že tak nebude. Mm. To bolo moc... Už by to bolo moc? Mm-hmm. Tak je, tak druhú, o 50. Ja už mám 100 navyše, no, takže kľudne. Dobre. A to už možno je aj dá. Musím to vyhrať naspäť dokonca. Jennifer. 50 euro. Dobre. Už sa 150, okay, dobre. Okay. Toto je inak dobrá, dobre, tak to sa tak, mi páči. Dobre, tak ideme teraz o 150, že dostane tretiu Stanka. Chceš prísť o všetky svoje peniaze? Dobre. No moja, vidíš, nemusela si sa báť. Ale ona vždy na ňoho pri tom ceremoniálne taký tam ide. Ale to preto, taký lebo... Taký psí pohľad, že... Lebo už ako to ide ďalej, ti vravím, ona sa do ňoho zalúbuje. Ona je podľa mňa už fakt, že v takom štádiu, že je do ňoho zalúbená, lebo inak by nevnímala podľa mňa takto emočne tieto situácie. Stanka. Ó, máš 150 naspäť. Yes. Dobre. Yes. Tak sme 0-0. Lara. Tak to som akože nečakal.
Že Niky pôjde domov. Ani ona podľa mňa to nečakala. Toto bol najviac nečakaný odchod. Si myslím, že zatiaľ. Ja by som povedal, že tá Fergie sa toho pusu zachránila. Akože keby mu dala tú pusu, tak si myslím, že by išla domov dneska ona. Ja mám z toho zimomriavky, ak sa učia. Neviem, čo dneska so mnou je, ale dneska normálne... Dneska to veľmi preciťuješ, lebo možno si pamätáš svoju 9. epizódu, vieš? Môže to byť aj tým. No. To skôr mala traumu, nie? Že preciťovala. No. Pozri, jak Stanka pozeral, lebo si zobral do ruky prosíku. To je geniálne. Milujem. Ona podľa mňa by chcela, aby sa teraz nenapil do konca, vieš, až na svadbe. Už tam si dáš so mnou pohár, dobre? No, a máme potom. Akože, za mňa super epizóda, naozaj, že boli tam emócie, deep talky, dráma, hádky, vysvetľovačky, komunikácia, všetko. Za mňa ťažká. A teda ja som prekvapený z toho odchodu. Áno. Že išla Niky a fú, akože to zamotané, lebo také veci tam porozprával, že aj neviem ani, kto by ďalší mohol vypadnúť, vieš? Áno. Teraz už akože vybrať si... Oh, dúfam, že pojeme aj na svadbu. No. Verím tomu. Vypínam to? Hej, super. Dobre. No nič, tak na vzťahy na hĺbku a uvidíme, kam sa to všetko prehlbí. Jej, teším sa o týždeň. Kam sa to posunie. Budeme ďalej. Bam.